Odohrali sme dobrý zápas, aj keď sme sa na začiatku trápili s obranou, ale nakoniec sme to dobrým útokom a obranou utočili. Takže myslím si, že sme hrali dobre a rád by som pogratuloval našemu týmu a aj superovi za dobrú hru. Super. Ja tiež by som rád poďakoval superovi, sú to naši kamarádi z Bratislavy. Perfektný polčas odohrali. My sme sa zlepšili v obrane v druhom polčase, párkrát sme ich obranili aj na 5 sekúnd, aj na 8 sekúnd a to bolo asi dôležité preto, aby sme otočili celý zápas. Začiatok zápasu sme začali dobre, potom v druhej štvrtine sme sa trocha porozpadávali v obrane. Mali sme veľa príležitostí, napríklad ako šesky a pod košom. Nepremenali sme ich a nemali sme sa nechať vylúčiť. OK. V prvom rade gratulujem superovi k víťazstvu. Víťazstvo bolo zaslúžené. Chcel by som povedať, že aj napriek dobrému úvodu neskôr sme polavili aj v obrane, boli sme slabší, či už v technických parametroch, v súbojoch 1 na 1, nedôsledný a z toho všetkého super ťažil. Takže beriem to ako super cenné skúsenosti, z ktorých sa treba poučiť a ísť ďalej. Je to začiatok celej súťaže, začiatok turnaja, takže dúfam, že ďalší zápas to bude už lepšie.